Poznáte Monster, tú firmu s energetickými nápojmi. Však viete na plechovke toho nápoja. Počúvajte pozorne, lebo táto teória je trochu šialená. Je tam symbol pazúra. Však to M má predstavovať pazúr. Čiara v M nie je úplne spojená. Všimli ste si to niekedy? Tak počúvajte toto. Ten symbol, ktorý sa podobá na číslo 1, je v skutočnosti symbol z hebrejskej abecédy, alebo jednoducho hebrejský symbol. A viete, čo to znamená? Číslo 6. Keď sa pozriete na plechovku Monster, sú tam 3 takéto. A to je v podstate 666, čo často označujeme ako číslo diabla. Teória ďalej tvrdí, že O v slove Monster má na sebe kríž. Ľudia sa pýtajú, prečo by O potrebovalo kríž? A to dáva zmysel, nie? Monster predsa nemá nič spoločné s náboženstvom. V tomto prípade s kresťanstvom alebo katolicizmom. Tak aký má zmysel pridávať tam kríž? Teória potom pokračuje tým, že keď pijete, plechovka sa otáča. Takže kríž sa obráti hore nohami. A vieme, že obrátený kríž je symbolom čarodejníctva. No a nakoniec, ich slogan znie: vypusť beštiu.